Z vybudovania cyklotrasy, ktorá sa tiahne pozdĺž rieky Turiec, sa tešia mnohí cyklisti. Niektorí z nich ju využívajú denne. Pri obchodnom centre Tulip ju však križuje frekventovaná cesta. Vodiči i milovníci bicyklov, ktorí tadiaľ prechádzajú, musia byť na tomto úseku zvlášť obozretní. Čo sa týka tej dopravnej situácie, tak zatiaľ je, by som povedal, pokojná. Nenazaznamenali sme tu žiadne nejaké udalosti cestnej premávky, ako sú napríklad škodové udalosti alebo dopravné nehody, a už vôbec nie s následkami na živote alebo na zdraví. Leto, teplé slnečné počasie, pohyb na bicykli a obchodné centrum zaznamenávajú, že nielen dospelí, ale aj deti tu stále prechádzajú cez cestu. Chodívaš tadiaľto často? Áno, na tréningy. A dvakrát do týždňa? Chodívam dosť často na tréningy a z tréningov. Chodím vám to cyklotrasou, áno, áno. Ako sa ti tadiaľto prechádza cez cestu? No výborne, pretože zastávajú tie auta, pretože tu je ten prechod cyklistický. A zdá sa ti, že chodia rýchlo? Ani nie, nechodia moc rýchlo. Dávajú ti auta prednosť? Väčšinou áno. Áno, dávajú. Zdá sa ti, že chodia rýchlo? Ani moc nie. Musím zastať, teda počkať, no, kým mi dá niekto voľno, aj teda auto. Ale aj šoférujem, takže ja automaticky, keď idem autom, tak ja zastanem im, lebo viem, že je to tak, ako to je. Musí si dať človek pozor, no to je jasné, že... Lebo niektorí vodiči sú ohľaduplní, ale niektorí nie. Ja som tiež vodič, ale no poznám to, no. Záleží na vodičovi. Ale aj cyklista, no tak tiež záleží aj na ňom, že... No, skrátka, musíte si dať pozor. Určite je tu znížená rýchlosť na 30 km za hodinu, čo sa týka prijazdu vozidiel po ceste 3. triedy, po tej hlavnej trase, a samozrejme aj tu očakávame od tých vodičov, aby dodržiavali tú najvyššiu dovolenú rýchlosť, aby v tomto priestore alebo v tomto úseku cesty dávali pozor, pretože je tu zvýšený pohyb chodcov a cyklistov. Aby nedochádzalo ku kolizným situáciám, správne vyznačiť toto miesto bolo zvlášť dôležité. V prvom rade došlo k označeniu tohto priechodu pre chodcov s výslým dopravným značením, takisto aj priechodu pre chodcov, a takisto sme zabezpečili to, že toto miesto križovania je takisto osvetlené verejným osvetlením, tak aby aj vodiči v čase zníženej viditeľnosti videli tento priestor a dávali pozor. Na tomto úseku cesty sa nachádzajú dva priestory priechodu pre chodcov a cyklistov. Jedná sa ešte aj o pôvodnú cyklotrasu, po ktorej vychádzajú chodci a cyklisti priamo od obchodného centra. Preto je bezpečnosť na prvom mieste. Chceli by sme v spolupráci s mestom Martin takisto ešte použiť nejaké pasívne prvky bezpečnosti pre zvýšenie a povedzme podfarbiť tie priechody pre cyklistov aj pre chodcov, takisto doplniť ešte verejné osvetlenie, tak aby to tieto priestory boli riadne osvetlené.